Pani Husárová, vo vašom veku je predsa bežné, že telo prestáva fungovať tak, ako má. Takže myslíte, že sa to už nezlepší? Dá sa tomu pomôcť. A nie je žiadna hanba užívať hormonálne prípravky. Skôr či neskôr to čaká každú z nás, verte mi. Takže budete užívať tieto tabletky 3-krát po jednej. To je zvláštne, zmenili dávkovanie? Dávkovanie určuje lekár. Máte už tie odber? Ale pracujem na tom. Takže, dovidenia. Dovidenia. Pani Husárová, prepáčte. Poslala ma pani profesorka, zmenila vám dávkovanie. Tie tabletky máte užívať 2-krát denne, po 2. Á, dobre. Dobre. Ďakujem. Mielka? Čo to má znamenať? Prepáčte, ja som to len chcela dať do poriadku. Už som vás raz upozornila, aby ste neprekračovali svoje kompetencie. Veľmi ma to mrzí, nechcela som, aby to vyzeralo. Čo sa deje? Niekto sa nám tu začal hrať na doktorku. Diana za to nemôže. Ja som ju o to poprosila. Mám ospravedlňujem za tie zmetky, bola to naozaj nepríjemná situácia. No, ale aj my lekári sme iba ľudia. Tak, ktorý recept je teda správny? Tento. Budete brať 2 tabletky 2-krát denne. Áno? Takže tak, ako mi povedala sestrička? Nie, tak ako som vám povedala. No, dobre, len aby som vedela, ako to mám brať. Dobre, dovidenia. Dovidenia.